Ani v útorok sme na vás nezabudli a prinášame prehľad toho najdôležitejšieho a najaktuálnejšieho, čo sa za posledných pár hodín udialo v regióne. Začínajú sa správy z raja. Vítajte pri ich sledovaní. Dnes uvidíte, na čo zháňajú peniaze v Martine. Ukážeme vám, aký rekord má na svedomí vodič z diaľnice D1, koľko získali v Trenčíne na bezplatný internet a aj to, kto získal posilu až zo slnečného Miami. Nový športový areál s ihriskami a halou má už čoskoro tešiť Martinčanov. V mestskej časti Plotníky poklepali jeho základný kameň. Nachádzať sa tu budú tri ihriská, atletická dráha a areál by mal byť napojený na 3-kilometrovú cyklotrasu Martin Vrútky. Chýbať by tu nebalo ani parkovisko či tribúny. Prvá etapa výstavby bude stáť zhruba 1,6 milióna eur. Pol milióna prispieje Slovenský futbalový zväz. Práve kvôli tejto dotácii musí byť futbalové ihrisko do konca roka odovzdané a skolaudované. Ak sa podarí získať dostatok financií, v areáli by mala vyrásť aj športová hala. Pripravený je totiž projekt za dohromady 3,6 milióna eur. Poľský vodič opäť prekvapil policajtov na Slovensku. Nie však v pozitívnom slova zmysle. Rekordnú rýchlosť 218 km za hodinu sa podarilo 36-ročnému mužovi prekonať na diaľnici D1 smerom od Bratislavy na Žilinu. Na tomto mieste je pritom povolená 130-ka. Rýchlosť tak prekročil o 88 km za hodinu. O prípadnom treste za divokú jazdu zatiaľ polícia neinformovala. V Trenčíne sa rozšíri zoznam miest, na ktorých budete môcť využívať bezdrôtový internet. Mesto totiž uspelo vo výzve iniciatívy Wi-Fi for EU. Podľa oficiálnych informácií predstavuje dotácia 15 000 eur. Financie z prostriedkov Európskej únie majú zabezpečiť nákup zariadení a ich inštaláciu. Mesto zo svojich zdrojov uhradí internetové pripojenie a prevádzkové náklady. Na dokončenie inštalácie má mesto 18 mesiacov. Žilinskí basketbalisti včera začali s prípravou na novú sezónu. Sláviu okrem Jeftiča a Špaletu posilnia aj dvaja hráči zo Zámoria. Tým prvým je TJ Sepp. Americký rozohrávač hráva prevažne na pozícii číslo 2. 26-ročný basketbalista meria 190 cm. V minulej sezóne obliekal dres španielského Cáceresu. Tu si pripísal priemerne 8,6 bodu, 1,8 doskoku a 1,1 asistencie na zápas. Hrával však aj vo Francúzsku a Belgicku. No a v drese Slávie sa predstaví Doug Wiggins. Štvrtý legionár v týme žilinských basketbalistov si so sebou nesie skúsenosti z Portugalska, Fínska, ale aj Francúzska, Dánska či Nemecka. V sezóne 2017-2018 sa dokonca dostal až do semifinále Európskeho poháru FIBA. Wiggins bude hrať na pozícii rozohrávača. 185 cm vysoký basketbalista, má 31 rokov a v týme kouča Ivana Kurilu bude patriť k najskúsenejším basketbalistom. No a zo zahraničia berú posily aj trenčianskí futbalisti. Do týmu AS prichádza 25-ročný rodák z Barcelony John Neeskens. Ľavý obranca už v minulosti absolvoval skúšku v Trenčíne. Po nej sa však vrátil do USA. Jeho meno figurovalo aj na súpiskách Los Angeles Galaxy či Colorado Rapids. Neeskens vyrastal v akadémiách Barcelony aj Villarealu. Do Trenčína prichádza po vyše pol roku, strávenom na Floride v americkom týme z Miami. Po upršanej noci plnej búrok nás niečo podobné môže čakať aj dnes. Očakávajú sa prehánky aj dážď, na niektorých miestach aj poriadne intenzívne búrky. Streda bude zamračená na mnohých miestach s prehánkami a dažďom, ktoré by mali v priebehu dňa postupne ustupovať. Najvyššia denná teplota 22 stupňov Celzia. Správy z raja naplnili svoj vysielací čas. Ďakujeme, že ste si ich s nami pozreli a tešíme sa aj na zajtrajšie stretnutie. Krásny zvyšok večera a dovidenia.